Pane Oremusi, co dnes rozhodlo z vašeho pohledu o tom, že se série přesouvá do neděle zase zpátky do Prahy? Viete čo, ja si myslím, že aj jedno mužstvo, aj druhé mužstvo podalo výborný výkon. Jednoducho dnes tá Slavia, tí góly strelané, nám sa to nepodarilo, ale hovorím, Slavia skončila prvá v tabulke. My sme ich dvakrát po sebe porazili, trikrát po sebe. Asi už by to bolo dosť, ale dnes ten náš oduševnený výkon bol dobrý. Od toho sa zasa odrazíme a zasa v nedeľu robíme všetko preto, aby sme v nedeľu boli úspešní v Prahe. Když se podíváme na průběh toho zápasu, máte vůbec týmu co vytknout, kromě třeba produktivity? Tí chlapci hrajú výborne, od nového roku hrajú výborne, teraz ustupňujú svoj výkon, hovorím, nedajú sa všetky zápasy zvládnuť, dnes tí góly nepadli, ale za ten výkon, čo predvedli, im patrí vďaka. Od toho sa treba odraziť a v nedeľu byť ešte lepšie ako dnes. Můžete být možná maličko ve výhodě, protože přece jenom Slavia je pořád v roli mírného favorita. A to by som ani nehovoril. My sme potvrdili, že sme tak kvalitné mužstvo, jak Slavia. Vyhrali sme, z 5 zápasov, čo som tu pri mužstve, 3, oni len 2. Čiže určite kvalitatívne sme takí istí, ako oni, my si veríme jednoducho a urobíme, opakujeme všetko preto, aby sme byli v nedeľu úspešní. O vaší síle tady mluvil i trenér David Bruk. Jak těší taková pochvala z týmu soupeře? Ale tak hovorím, David je parádny tréner, majú skvelé mužstvo a ja som rád, že naše mužstvo sa k ním približuje a vyrovnali sme sa herne k ich kvalitám. Máte nějaký vzkaz pro fanoušky, kteří dnes vytvořili fantastickou atmosféru? Tak oni nás povzbudzujú stále. Tu tí ľudia naozaj chodia na ten hokej tu milujú. Ja som rád, že táto sezóna skončila pre nich aspoň v tom štýle, ak skončila, že sme sa zachránili, že sme sa dostali do predkola, do štvrťfinále a ja pevne verím, že to ešte neskončilo a v nedeľu vyhráme. Děkuji a na viděnou. Ďakujem, naschle.